Strednú priemyselnú školu v Komárne, založenú v roku 1951, navštevuje každoročne vyše 700 študentov. Žiaci majú možnosť študovať v dvoch jazykoch, slovenský a maďarský, odbory, ktoré záujemcom o štúdium táto inštitúcia ponúka. V slovenskom jazyku sú to odbory technické a informačné služby v strojárenstve a elektrotechnika. Popri klasických učebniach zabezpečuje kvalitné vzdelávanie študentov celý rad odborných učební. Jazykové laboratória, učebne výpočtovej techniky, elektrotechnické a festolaboratória, multimediálne triedy a iMac učebňa. Študenti sa popri slovenčine a maďarčine môžu učiť anglicky a nemecky. Poznatky a zručnosti základov strojového obrábania nadobúdajú žiaci v klasických strojárskych dielňach, vo frezárskej, sústružníckej a kovárskej. V učebni CNC sa študenti učia programovať počítačom riadené sústruhy a frézy. Práci študentov v značnej miere napomáha 3D tlačiareň, pomocou ktorej si môžu žiaci vytlačiť počítačom navrhnuté, uchopiteľné súčiastky, predmety v skutočnej veľkosti a tvare. Rozšíreniu obzoru študentov i pedagógov slúži aj čitáreň s možnosťou prístupu na internet a knižnica. V areáli celej školy i školského internátu majú žiaci prístup na internet. Škola disponuje 2 telocvičňami, športovým areálom, posilňovňou a možnosťou na stolný tenis, naplňajúce príslovie v zdravom tele, zdravý duch. Ku škole patrí aj v nedávnej minulosti zrekonštruovaný internát, spĺňajúci všetky predpoklady pohodlného bývania a príjemného trávenia voľného času. Okrem maturitného vysvedčenia môžu študenti školy požiadať o vydanie medzinárodného certifikátu IES International Education System. Táto inštitúcia so sídlom v Londýne, zaoberajúca sa hodnotením vzdelávacích zariadení, zaradila komárňanskú priemyslovku do kategórie veľmi dobrej úrovne. Kritériami zaradenia boli dosiahnuté výsledky, vybavenosť ako aj kvalifikácia pedagogického zboru. Stredná priemyselná škola v Komárne je modernou vzdelávacou inštitúciou s kvalitnými pedagógmi, ktorí vychovávajú fundovaných odborníkov schopných vyhovieť všetkým požiadavkám súčasnej doby. Počas svojej existencie poskytla stredoškolské vzdelanie tisíckam študentov. Známi športovci, populárni interpreti, niekdajší komárňanskí priemyslováci šíria dobré meno svojej alma mater v celoštátnom, ba čo viac, celosvetovom meradle.